možno naštartuje. No možno, že naštartuješ. Asi. Asi nie. Asi áno. Myslíš? Áno. Ale buď studený motor, keď naštartujem. Asi je studený. Asi je studený. Nejde to. Nejde, čo? Skús zatlačiť. Tebe to ide. Však ty si silák. Ty si silný chlapček. Tebe to ide. Ale už stopni. Co? A nechoď ďalej už. Stačí, keď tu Ale budeš. čo? Stačí, keď tu budeš kosiť. Že potosené. Prosím? Už je to... Už je... tak rýchlo. Motor studený. Áno. Nejde nejako, čo? Čo dáš na korytnačku?